Takže ahojte, ja som Ema. Ja som Paulinka. A toto je 3. epizóda nášho podcastu Láskanie cez Bibliu. Takže čaute všetci, toto krásne ráno. Dneska by sme sa s vami asi chceli pobaviť niečo o trošku bližšie ako predtým. Chceli by sme možno tak povedať o nejakom takom živote veriaceho človeka, živote kresťana. Možno aj také veci, ktoré možno sa nespomínajú až tak často. O tom, ako my si udržiavame teda tú vieru takú živú alebo sa snažíme si udržiavať živú a o takom tom kráčaní s Bohom v takom dennom živote, že aj si možno povedať o takých stránkach, ktoré nie sú úplne pekné a svetlé, že jednoducho naozaj kráčať s Bohom v tomto svete nie je vôbec jednoduché a je to úplne proti prúdu. Takže by sme chceli sami zazdieľať možno také nejaké osobné tipy, triky, ako sa snažíme udržať tú vieru živú a ako sa snažíme držať sa pri Bohu aj napriek okolnostiam, ktoré máme dennodenne. Nepripodobňujte sa zmýšľaniu tohto sveta, ale nechajte sa premeniť Bohom úplnou obnovou vášho zmýšľania. Tak budete môcť chápať, čo je Božia vôľa, totiž čo je potrebné, jemu milé a dokonalé. Takže nepripodobňujte sa zmýšľaniu tohto sveta. Nie sme z tohto sveta a aj Ježiš to hovorí v písme, že moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. A keď nám Sväté písmo hovorí, že sa nemáme pripodobňovať to zmýšľaniu tohto sveta, tak ako to robiť, keď sa tým krmíme dennodenne? Ako to robiť, keď sa fakt, že väčšinu časť dňa sa krmíme tým zmýšľaním tohto sveta? Že ťažké je žiť vo svete, ale že ako keby nebyť z toho sveta, že podľa toho písma. Lebo naozaj viackrát je napísané tiež v písme, že vlastne akože tí, čo nasledujú Krista, sú blázni pre svet. Že tá múdrosť, akoby tí ľudia, ktorí nenasledujú Krista, proste nás budú vidieť ako bláznov, čo sa nečudujem, lebo asi, ak by som aj ja niekedy seba počúvala ako úplne nezainteresovaný človek, tak asi by som bola taká, že fuha. Hej. Ale musíme si naozaj nachádzať také že rutiny v tom dni, ktoré nás budú približovať k Bohu. Že naozaj, napríklad ja som zistila, že aby som bola, alebo aby som vnímala toho Boha, že počas dňa, takže naozaj si musím vyhradiť, že ráno čas na to, že si prečítam písmo a pomodlím sa a tak musím začať deň. Čo sa mi absolútne nedarí, pravdu povediac. Akože snaha tam je, ale tiež si neviem spomenúť za posledný asi mesiac, keď som bola taká, že áno, že idem vstať a idem si prečítať tú Bibliu a proste pomodlím sa. Že je to len také, že vstanem, že dobré dopadne a idem. A potom sa mi ho tak ťažko hľadá v tom dni. Aj si všímam na sebe, že proste aj také tie reakcie mám úplne iné na situácie. A potom sa mi ťažko modlí večer, lebo som taká, že celý deň vlastne prejdem bez toho, aby som nejak myslela na Pána, alebo snažila som sa ho hľadať v tom dni, v tom bežnom živote. A potom už aj dní večer proste sa mi to nejak nechce riešiť a ono to tak, že naozaj ho musíme vyhľadávať všade, že počas celého dňa. Že tento svet nám ho neponúkne. Na tacke. Že my musíme umierať tomuto svetu, aby Kristus mohol od nás rásť. A že sme nedostali ducha sveta, ale ducha, ktorý pochádza z Boha. A je to poviem naozaj náročné, ako hovorí, že sa krmíme týmito vecami, ktoré nie sú od Pána a potom si chceme sadnúť a chceme mať silný čas s Pánom. Ale ako keď naše vnútro, naozaj, že čím sa krmíme, to sme. Že keď sa krmíme svetom, tak potom nevieme mať, potom tá duchovná oblasť nám proste zaniká, upadá a že napríklad pre mňa, ako keby, že každý človek musí skúmať svoje srdce a zisťovať, čo jemu bráni, aby vedel žiť každý deň s Pánom. A to nehovorím o tom, že ráno sa pomodlíme, večer sa pomodlíme, ale o takom neustálom kontakte s ním. Že naozaj, že neustály dialog s ním, že aj ty si mi hovoríš, že šomreš Bohu cez deň. že naozaj, že to nie je nič, čo nám nejde, úplne nám to nejde prirodzene, ale keď s ním trávime čas, keď ho poznáme, tak potom už vieme byť v takom, že jak aj v písme sa píše, že neprestane sa modlíte. A že to neprestane myslia vážne, že má byť proste naše srdce, ako keby má byť stále hľadiť na Pána, že keď sa niečo nedarí, takže Pane, pomôž mi, že proste bez teba to nedám. Že naozaj, že stále hľadať, že kde je moje srdce. Že či je v tomto svete, alebo či je tam hore. Že nepozerajte na to, čo je na zemi, ale hľadte hore. A že, to sa píše písme. A že, hej, možno také tipy a triky, ako sa nám darí odumierať tomuto svetu, lebo sa o tomto nehovorí, ale
Musíme odumrieť tomuto svetu. Ono proste vždy, ale mám pocit, že taký ten vonkajší pohľad na veriacich a na kresťanov je také, že tak ty už tak si s Ježišom, tak akože, alebo to si veriaci a tak dobre, tak máš sa dobre a máš svojho akože nebeského otecka a všetko je v pohode a modlíš sa, ale vôbec, lebo my sme sa narodili v tomto svete a fungujeme v tomto svete a fungujeme v tejto spoločnosti a proste medzi ľuďmi, ktorí sú naplnení hriechom rovnako ako my a ten hriech sa proste pretvára ten svet a pretvára tie situácie na nie úplne dobré a čiže my sa tomu vyhnúť nemôžeme a presne musíme, už toto Paulinka spomenala, že musíme tak sebe umierať, aj viacejkrát je to spomenuté v písme, že musíme umrieť seba na to, aby Kristus žil v nás. A umierať sebe není ľahké, lebo presne musíme tak, keď hľadáme v tom svojom srdci a spoznávame ten postoj svojho srdca, že ktoré veci mi bránia byť bližšie k Bohu. Že ktoré veci tam stoja medzi mnou a bližším vzťahom s Bohom. Napríklad, čo sa týka, že osobne, pre mňa bola hudba veľmi, veľmi, veľmi veľká vec, ktorá vedela ovplyvniť moje emócie, ovplyvniť moju náladu, ovplyvniť moje správanie. A ten typ hudby, ktorý som počúvala, ma oddeloval od Pána. Že to, ja som si hľadala vo svojom srdci, čo ma oddeluje od Pána a prišiel som na to, že je to svetská hudba. A nechcem, aby to vyznelo tak, že tak teraz všetci kresťania nemôžu počúvať svetskú hudbu a máte to zakázané, nemôžete. To by som nepovedala, ono ide o to, že prehľadajte si to srdce a ak úprimne zistíte, že toto je niečo, čo ma drží od Pána, že toto je niečo, čo mi ten môj fokus úplne otáča na inú stranu, tak je dobre sa nad tým zamyslieť, či vám to stojí za to v tom pokračovať alebo nie. Ja som zistila, že som ochotná sa vzdať tejto veci na to, aby som sa vedela približiť k Pánovi. Je to boj, akože není to ľahké pustiť takúto vec, ktorá mi bola taká blízka. A hlavne človek si aj povie, že však je to len hudba. Že proste, čo teraz idem riešiť. Ale naozaj úprimne som zistila, že toto je pre mňa znova niečo, čo mi odvraca pohľad od neho. Tak som sa toho chcela vzdať. Že tieto veci, ktoré máme takto dennodenne a nielen hudba, ale napríklad ešte jedna vec, ktorej som sa takto vzdala je napríklad také, že knihy a seriály. Že ja som veľmi bola taký ten typ človeka, že ja ak som chcela uniknúť z tohto sveta alebo mojich problémov, tak som začala čítať, začala som pozerať seriály a hodiny som do toho svojho života ponorila. A nič z toho nevzýšlo. Akože áno, bavilo ma to a opäť hovorím, že nie teraz, akože všetci kresťania by nemali čítať knihy, akože nie, že ja som čítala také, že príbehy, že fantasy, že to boli naozaj knihy, ktoré akože mi dovolili uniknúť z tohto sveta. A pretože nie, že zase nemôžete to čítať a máte zakázané, ale zase som sama v tom svojom srdci objavila to, že toto je znova niečo, čo ma odťahuje od Pána, že niečo, čo ma nevie udržať v realite tohto sveta s Pánom, ale proste, že unikám si niekde úplne inde a potom mi to nedovolovalo tak sa postaviť tvár k mojim problémom a k mojim zodpovednostiam a hovorím, že už vôbec tvár s Pánom. Čiže to bola tiež pre mňa ďalšia taká vec, ktorú som pustila a neznamená to, že teraz ja nemám akože tie túžby robiť tie veci znova, nielen tieto, ale iné, aj hriechy, ktoré som robila dlhodobo, ktoré som prestala robiť, že nemám tú túžbu to nerobiť, ale tam presne nastáva takéto umieranie sebe, že proste naozaj, je to zle, ale naozaj tá časť mňa musela zomrieť a stále umiera. A není to pekný proces, že proste to umieranie bolí. Není to niečo, čo je úplne ľahké ani príjemné, ale to je to najmenej, čo môžem dať Bohu späť za to, že za mňa zomrel. Že stojí mi to za to ku koncu. Presne, ako hovoríš, aj s tou hudbou, tiež som toto mala, že som v jednom momente musela pochopiť, že Pauli, že presne teba to tak strašne ovplyvňuje. A že nemôžeš, že som presvedčená o tom, že keď kráčame s Pánom a keď s ním kráčame, že nestojíme na mieste, ale kráčame, tak nás vovádza do oblasti, ktoré musíme meniť. Nech sa deje čokoľvek. Keď chceme ísť ďalej, musíme tie oblasti meniť. A on nám nedá všetko naraz, že bum, to by sme nezvládli, ale pekne oblasť po oblasti a keď som sa pustila jednej oblasti, vovedol ma do ďalšej oblasti a tak to ma proste očisťuje. A naozaj, že asi taká jedna z takých zásadných prvých vecí, čo som musela pustiť, bola tá sekulárna hudba.
že ja sa ani nečudujem, že nás to tak ovplyvňuje. Proste Hollywood je fakt zapredaný a teraz čo vychádzajú na povrch tie veci, čo tam proste aj čierna magia je proste real vec a sú to akože real veci duchovné a že oni sú tam, oni tam tú čiernu magiu jak besní to tam robia a proste, že naozaj sa nečudujte, že vás to ovplyvňuje, keď tá hudba vás má ovplyvňovať. A že keď tam proste počúvame celé dni o nezviazanom živote a o proste nadávky jedna za druhou a o tom, že celý svet patrí mne, tak som tak aj žila. Ale proste žila som na tej druhej strane tohto, čo Pán od nás chce. Naozaj, že čo som počula, taká som bola. Že mám taký jeden rok, kde som počula fakt, že také pesničky, že dali dopo a fakt som tak žila. A že to ide ruka v ruke a že keď si depka a pustíš si depkárske pesničky, no tak ťa asi nevyťahnú z tej depky. Sa v tom iba utápaš a diabol chce, aby si sa v tom utápal. Proste Boh ťa vovádza do nádeje a Boh chce, aby si sa radovala. Na čo sa tam proste ideš upúšťať? Že diabol nás takto chce trápiť. Je jasné, že si vydepkovaný, keď počúvaš depkárske pesničky. A takže naozaj tak skúmajte vo svojom srdci, že keď to viete, ako keby, že žiť aj tak, že počúvať svetskú hudbu a zároveň kráčať s Pánom, takže že fakt, že good for you, ale že proste som to nedokázala, že musela som to pustiť. A taktiež pre mňa sú sociálne siete toto. Že nehovorím teraz, že každý má mať preč Instagram, že koľko je dobrá a požehnania cez sociálne siete, koľko vecí aj mňa pozbudzovalo a že fakt tam niektorí kresťanskí influenceri idú bomby a že fakt koľko ľudí to môže priviesť k Pánovi, že je to teraz fakt dôležitá platforma v tejto dobe. Ale ja som skúmala vo svojom srdci, ja som vedela, že mňa to ničí, že ja nemôžem mať sociálne siete, lebo ak si mala tie knihy, kde si unikala, ja som mala sociálne siete a nemohla som unikať sama pred sebou. Proste Boh ma chce tu a teraz a chce ma celú a aj s tým, že unikám, tak teraz odo mňa chce, som unikala k nemu, aby som išla za ním, keď je zle. A že, takže preto Paulinka nemá Instagram, nikdy ho mať nebude. Lebo som mala taký pol rok, kedy sa tak veľa vecí v živote po takom mojom bláznivom období tak zlomilo. A som potrebovala, že Pani, ja potrebujem ísť teraz na pol roka, že iba, že ty a ja. A mal som taký fakt, že radikálny pol rok, že som odišla zo všetkých sociálnych sietí, pred ktorými som bola predtým 24/7. A tak ma ten pol rok zmenil, tak som pochopila požehnanie z toho, keď z týchto vecí odídem, ja ako človek, že už som sa tam nevrátila, že už som nemohla ísť naspäť. Taká jedna práve v tomto období, taká myšlienka, keď som po takom mojom zlej etape môjho života, keď ma tak Pán vo veľa vecí zachránil, oslobodil a bez neho by som tu reálne nebola dneska, tak som na Campfeste som si vytiahla taký citát, ktorý ma najprv fakt, že ma povedal, že zamrazilo ma. ale tak moc som to potrebovala počuť, potom som aj zistila to obdobie potom, že nemilte sa, Boh sa vysmievať nedá. Čo človek zaseje, to bude aj žať. A tedy normálne som vedela, že to není sranda, ako som žila a že veľmi, že moja večnosť závisí od toho, ako budem žiť teraz. A že čo človek zase to bude aj žať a presne aj to, že jeden kňaz hovoril, že koľko rokov si na zlej ceste, toľko rokov sa musíš vracať naspäť, aby si bola v neutráli, aby si bola v tom, že už to není pre teba pokušenie. Že napríklad ja už teraz také boje zo sekulárneho hudbou až také nemám, lebo ako keby už som fakt prišla do bodu, že dobre, musím si dať pozor, musím byť v tom triezva, že fakt opatrná, ale už nemám, už to nie sú pre mňa boje, že že podľa mňa po každém boji prídeme už do času, kedy už to nebude pre nás boj. A že v tom tak naše telo si od toho odvykne. A takže koľko rokov ideme zle, toľko rokov sa musíme vrátiť, aby sme boli vôbec v neutráli, aby sme vedeli už tom tak strašne nebojovať, neumierať úplne. Ja si myslím, že to ani není ľahké takto bojovať, hlavne že je strašne dôležité mať okolo seba aj ľudí, ktorí majú rovnaké hodnoty ako vy a ktorí vás v tomto budú ťahať. Že ja sama viem, že kým som taký ten môj najbližší okruh bol primárne z ľudí, na ktorých mi brutálne záleží. Neskutočne mi na nich záleží, ale nie sú to veriaci ľudia a majú iné hodnoty ako ja. Kým ten môj najbližší kruh ľudí bol taký, tak som stagnovala veľmi. Že ak ste niekto človek, ktorý naozaj má silnú vôľu a má vlastný smer a vlastnú hlavu, tak wow. Akože to je niečo, čo neskutočne závidím.
ale mňa a podľa mňa, ako aj mnohých iných, ovplyvňuje to okolie. Že každého jedného z nás do určitej miery, aj keby ste boli ten typ človeka, ktorý je vôľou najsilnejší, tak vás to okolie ovplyvňuje. Že toto je tiež niečo, čo podľa mňa treba veľmi prehodnotiť, lebo tak ako máme aj v písme napísané, že to neťahajte jarmo s neveriacimi, veď akú účasť má spravodlivosť na nepravosti, alebo čo má spoločné svetlo s tmou, aká zhoda je medzi Kristom a Beliarom, aký podiel má neveriaci s veriacim. S týmto som aj mala problém, pretože ja som vnímala, že tento okruh môj, že není pre mňa dobrý, že není dobrý preto, pre ktorý smer sa chcem vybrať, že tiež som si uvedomila, že ako moc ma to ovplyvňuje. A ja som bola z toho strašne smutná, lebo ja som si myslela, že pane, čo mám teraz opustiť tých ľudí? Že mám proste povedať, že no tak mne sa úplne nepáči, ako žijete, tak sa majte pekne. Že akoby, lebo tých ľudí poznám, že ja vidím to ich vnútro, vidím to ich osobnosť a proste, že záleží mi na nich. Ale cítila som, že sa tam niečo musí zmeniť, ale nevedela som, že čo. Bo ja som proste nechcela, že tak pošlem do nejakej skupiny nejaký oznam verejný, že tak sa majte, vidíme sa v ďalšom živote. Čo? We wish v ďalšom živote. Že ja som tomu nerozumela, ale potom ako čím viacej som študovala písmo a čím viacej som aj spoznávala Ježiša, tak som si presne uvedomila, že on presne sedával s hriešnikmi. Že on bol medzi nimi, zvestoval to písmo a staral sa o nich a proste jedol s nimi a úplne akože fungoval s nimi úplne bežne. A koľkokrát aj tí farizei za ním prišli, že ty to takto ješ s hriešnikmi, ale napriek tomu, že on bol s tými hriešnikmi, tak nehrešil. Že v tomto to je niečo, čo by sme podľa mňa všetci mali, alebo na čo by sme sa všetci mali sústrediť. Že naozaj toho sa takto snažiť pripodobňovať tomu Bohu, keď sa vlastne snažíme takto približiť sa bližšie k nemu a nejak sa odosobniť od tých ľudí, ktorí sú okolo nás a trošku nás ťahajú do inej cesty. Lebo je to ťažká cesta. Že je to také... Nikdy nebudeme dokonalí, nikdy nebudeme Ježiš, že nikdy nebudeme môcť byť ten človek, ktorý presne tam sedí medzi tými hriešnikmi, ale nehrieší vôbec. Že ani jednu vec. Ale musíme mieriť na toto. Že aj keď napriek tomu, že možno áno, možno nie, ale možno to nedosiahneme počas toho, ako sme tu v tomto živote na tejto zemi, tak aj tak musíme mieriť na tú dokonalosť, na tú Ježišovu svetosť. Hej, že tam sa presne píše, že neťahajte jarmo s neveriacimi, že neťahajte za jeden koniec, ale to znamená, že sa nemáme s nimi stretávať a byť s nimi, že práve preto, že Ježiš prišiel zdravým, ale chorým, že hej, že to je plne naša aj povinnosť byť s neveriacimi, ale zároveň, ako sa aj píše, že vy ste sol zeme, ak sol stratí chuť, čím ju osolia, už nie je na nič súca, len ju vyhodiť von, aby ľudia pošliapali. Vy ste svetlo sveta, mesto posledné na návrši sa nedá ukryť. Ani lampu nezažnú, ani postavia pod mericu, ale na svietnik, aby svietila všetkým, čo sú v dome. Nech tak svietí vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je na nebesiach. Presne toto, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je na nebesiach. My sme ako keby fakt nejaký spojiteľ s Pánom, že keď budú hľadieť na nás, že budú vedieť, že my nie sme z tohto sveta. Že toto sa mi strašne vytráca v dnešnom svete, že všetci žijeme to isté. Pritom, jak je to možné, lebo že proste písmo a Pán chce od nás úplne niečo iné a že ako môžeme žiť ako tento svet, keď nie sme z tohto sveta a že či fakt sa môžeme tak spýtovať samých seba, že či to, že ako ja žijem v mojom okruhu ľudí, že či ich to smeruje, alebo že či im to nejak ukazuje nejaké svedectvo, že nie som z tohto sveta, alebo že či sa na tým ani nezamyslia. A že keď sa na tým ani nezamyslia, tak niekde je problém. Je, že toto není také, že teraz povolávame všetkých, aby začali rozprávať všetkým svojim kamarátom o Bohu a teraz im evanjelia čítať za každým, keď sa stretnete a podobne. Že tam prvotne, aby videli, že vy by ste to, aby oni spoznali, že vy ste veriaci človek a odrážate Krista, by nemalo prísť z toho, že im to poviete. To by malo prísť z toho, ako sa správate, ako žijete, ako odrážate tú Kristovu lásku. Že naozaj to, že to niekomu poviete, by malo už byť ten posledný bod.
Že treba to tak odrážať, ale čím viac Krista a Boha budeme mať v sebe, čím viac také tej svetosti, tak tým menej máme seba. Že to naozaj, že musíme to púšťať. Musíme nechať umrieť tie časti, ktoré nám bude takto na tejto ceste Pán ukazovať, že takto nás nestvoril. Som presvedčená o tom, že keď trávite čas s Pánom, tak sa Pán vo vás odráža. Že naozaj, že vo vás budú ľudia vidieť, že sa s Pánom stretávate. Že budú vo vás vidieť, že s kým trávite čas, s kým sa naplňate. A že aby ste boli bezúhonní a čistí, nepoškvrnené Božie deti uprostred zvrhlého a skazeného pokolenia sveta, kde žiarite ako hviezdy, predstavujúc mu slovo života. A že aby sa to nás fakt odrážalo. A ja som presvedčená o tom, že sa to bude odrážať, keď budeme s ním tráviť čas. A že iba to som chcela, že ešte, že pre mňa bola taký silný moment, keď som bola v práci a mali sme team building a niečo sme sa tam rozprávali a ja som mala na sebe jedno tričko s God Zone. A takéto, že na chrbte je také, že svety a potom vlastne ten verš, číslo toho veršu a potom ja som mala na sebe na tom team buildingu a niekto sa ma spýtal, že to čo máš za tričko, že to čo tam je? A ja som to akože vysvetlila a oni boli také, že ty si veriaca? A ja, že áno. A oni sa úplne zasmiali a boli takí, že čo? Že my som si myslel, že ty si najväčší pohan. A to bolo akože, neviem, asi minulý rok. A to bol pre mňa strašný bod zlomu, že ja som proste šla domov a ja som tak plakala. Že ja som akoby, strašne som si vtedy uvedomila, že ja sa to môžem modliť, koľko chcem večer. Že ja tu môžem chodiť na všetky omše sveta a stále, keď to nebudem odrážať, keď naozaj nebudem počúvať toho Boha, čo mi rozpráva a naozaj to brať do seba a meniť seba, nechať sa byť premenená tým jeho slovom, tak vôbec nič z toho nebude. Že on proste chce ten vzťah, on chce tú lásku a ten vzťah a tá láska nás bude meniť. My, ak sa nenecháme byť zmenení, tak bránime tomu Bohu nadväzovať s nami vzťah a dávať nám tú lásku, príjmať tú lásku, ktorú on nám dal. Že to bol pre mňa taký moment zlomu a taký moment premeny, že vtedy som si povedala, že že takto už žiť nemôžem. Že ľudia, s ktorými som naozaj takmer každý deň trávila čas, lebo som bola v práci s nimi, tak nepoznali moju dušu. Že proste že ja som si vtedy povedala naozaj, že ja chcem byť taký človek, že ak tí ľudia, že nebudú môcť poznať mňa bez toho, aby nepoznali Ježiša, aspoň trochu. Že to je ten spôsob, ktorým chcem žiť a ktorý ma veľmi zobudil. Ten moment hlavne tam veľmi zobudil. Taká ďalšia oblasť, čo som musela ja si tak s ňou preskákať. To už som tak naskočila na cestu s Pánom, ale hej, že Pán mi ukázal tak presne oblasti jednu za druhou a kým som sa jej nepustila, tak sme nešli ďalej. Tak sme tam proste zostali staknutí v tej oblasti, ktorú som nechcela pustiť a nemohli sme ísť ďalej, nemohli sme ísť do väčšej hĺbky. A tak mi klopkal na srdce Pán, že tá tvoja oblasť, že čo máš v skrini tých 10 korot topov pripravených na party, že na čo sú akože, že čo akože s nimi, že hej, že ma tak tiež prebralo, že hej, že ty chceš, aj keby to bolo, že ja neviem, že pôjdeš raz za mesiac na party, že čo ideš teraz, akože... Že na čo ti to je? Ale že ako vieš tak žiť sama so sebou, že teraz tu ideš akože bomby a že chceš odrážať Krista a tak a potom na tie 2 hodinky čo, si zavrieš akože dvere pred Pánom, alebo čo, alebo že... Na čo to máš odložené, že takým spôsobom? A že, hej, že čo to tam robí a ja som bola taká, že Pane, vieš, ja som ešte niektoré ani na sebe nemala, oni boli čisto nové a že Pane, vieš, možno niekedy raz, ale že proste fakt, že to je životný štýl. Že to je životný štýl, že nemôžeme proste sa v nejakých oblastiach zatvárať pred Pánom, lebo on to akceptuje, ale potom nemôžeme žiť tú plnosť, ktorú pre nás pripravil. A že, hej, že to je proste životný štýl, že buď všetko, alebo nič, proste ideš so mnou kráčať a ideš mi dať všetky oblasti, ktoré nejdeš podľa mňa, ale pozývam ťa do toho, aby si kráčal podľa mňa a podľa môjho slova. A ty dobre vieš, čo máš robiť. Ty dobre vieš, ktoré oblasti ti teraz naskakujú v hlave, že čo máš zmeniť. Každý človek dobre vie, kde on potrebuje tú zmenu, kde potrebuje sa nechať premeniť Pánom. A že buď
idete do toho celý, alebo nie. Alebo nie, že fakt, že Boha sa vysmievať nedá. A tak som fakt s tým bojovala a pán mi tak zjavoval postupne, že tak do komunálu by sa hodili tie topiky. Ja som, že páne, možno raz, vieš, ja som to raz na nejakú party, že však nemusím chodiť každý týždeň, ale no. Takže, hej, a tu bola tiež taká veľký čas, normálne som to hodila do toho komunálu asi po 2 týždňoch vnútorných bojov a presvedčenia, že takže pán mi klopal na to srdce, ja som vedela, čo mám robiť, ale hej, nebolo to pre mňa ľahké, ale zároveň viem, že to je ďalšia vec, že ma to úplne potom hodilo inde. Že to bola ďalšia vec, keď začala prepisovať moja história a že nemať ani žiadne zadné vrátka. Toto znie ako také maličkosti možno, ale znova sa vrátim k takému tomu postoju srdca, že proste treba si to hľadať a že možno aj tá najväčšia blbosť bude pre niekoho tie najväčšie otvorené dvere, tie najväčšie otvorené zadné vrátka. Že napríklad, ako som spomínala tie knihy, tak ja mám knižnicu doma v izbe a presne to, ako ty si mala s tými topikmi, tak mi sa zrazu tak stalo, že ako keby na čo ich tam mám. A presne som bola taká, že však možno raz si ich ešte znova prečítam, alebo raz si ešte znova, akože dobre, to je proste, aj som mala popísané tie knihy, akože polepené listočky, neviem čo všetko. Alebo úplne tak, že na čo tam sú, že proste, že veď som to pustila, nie? Že proste viem, čo mi to robí a viem, ako unikám veľmi cez toto, že na čo to tam je. Že, a presne som bola taká, že tak som rozmýšľala nad tým a potom už boli o týždeň na Vintide. Že, lebo boli to nové knihy, hej, väčšina z nich. že tiež akoby nenechávať si žiadne tie zadné vrátka, lebo my sme veľmi, veľmi také stvorenia zvyku a zabludíme do nesprávnych dvierok občas. Že, a možno aj veci, ktoré máte pocit, že toto už som fakt, že spravil a nemôžem to zmeniť. Že proste toto už akože z tohto sa nevrátim. Že toto je taký hriech, že už som ho spáchal, tak už akože už ho mám navždy. Že už sa z toho nedá vrátiť, ale dá. Zo všetkého sa dá vrátiť. Pán zomrel za všetky hriechy. Aj tie, ktoré máte pocit, že už sa nedajú vrátiť. A naozaj, že ani neviete, aké kompromisy vám bránia prijať plnosť Božieho požehnania. Aké to, že aj svet, aj Boh, a že však tak budeme balancovať, ale bola som taká usvedčená, jak som žila, keď že som taká, že však Ježiša milujem, však proste ja som sa snažila stále ako keby s ním vzťah aj všetko, ale zároveň moje skutky hovorili, že Ježiš, ja ťa nenávidím. A že to je to isté, keby si hovorila svojej láske, že miláčika, ťa milujem, ale ho podbadaš. A že naozaj, v ktorých oblasti sme proste neverní Pánovi, reálne, že ho tak nechávame. Alebo že v ktorých oblastiach fakt ešte teraz keby ukrižujeme. Alebo tak, vieš, že... Hej, treba si hľadať to srdce. A treba to robiť pravidelne. Nie, že... Lebo tie veci sa menia, tie veci vychádzajú na povrch, že presne, že Pán otvorí jednu oblasť, ktorú treba zmeniť a potom vlastne cestu sa posunie do inej. Že to je taká jednorazová očista úplne nestačí, lebo hriešni budeme, kým nezomrieme. Že bohužiaľ sme ľudia a s milosťou Božou možno niektorí z nás, však koľko svätých tu máme, hej. Ale väčšina to tak mať nebude, ale znova treba na to mieriť. Aj keď máme pocit, že sa to nikdy nemôže stať, tak treba mieriť na tú Božiu svetosť. Hej, že mať namierený zrak na tú svetosť, že buďte svätí, lebo ja, Pán, váš Boh, som svätý. A ešte k tomu, teraz včera, ak som si aj robila, jak sme riešili, čo budeme tak aj z písme dávať a tak ma tak samu proste úplne zaskočilo, že nemôžete piť Pánov kalich aj kalich zlých duchov. Nemôžete mať podiel na Pánovom stole aj na stole zlých duchov. Toto buď alebo proste nefunguje v duchovnom svete. Hej, nemôžeme ťahať konca aj tam. Hej, že tu je to také, že aj proti tomu svetu, že mám pocit, že má taký postoj teraz, v tejto dobe svet, že všetci tak majú trošku pravdy, že ako keby všetci nejako, že vieme tu spraviť kompromisy a vlastne všetci majú pravdu.
Ale presne, že v tom duchovnom svete pri Bohu to tak nefunguje. Že to znova a znova vidíme, že je to buď svetlo, alebo tma, buď Boh, alebo diabol, buď život, alebo smrť. Že on si stanovil tie hranice veľmi čisté a veľmi hrubé. Že už je potom vlastne na nás si to uvedomiť a rozhodnúť sa, ktorým smerom sa chceme vydať. Posledná, čo som tiež takú facku, že buďte triezvi a bdejte, váš protivník diabol obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Preto treba mať proste fakt, že byť fakt, že v strehu. Celý deň, každý deň je to boj. Sme v duchovnom boji, je to real vec. Každý deň sa pozerať na to, hľadať to, že kde mám srdce. Pri kom mám srdce. Buďte triezvi a bdejte, neprestane sa modlite, že to sú veci, ktoré naozaj, že takéto ich ponaučenie asi z niečoho vybierajú, asi nám to dajú kvôli niečomu, asi vedia, že proste to nie je easy peasy v tomto svete. Hej, ako inak žiť nie z tohto sveta, ako tým, že budeme prichádzať za tým, ktorý nie je z tohto sveta. Ako tým, že budeme prichádzať za Pánom a aby do nás vštepoval, aby nám dával to, čo je z hora, nie to, čo je tuto z dola. Ja by som ešte možno na záver prečítala jednu časť z písma, ktoré podľa mňa tak celkovo dobre zahrňa a zhrňa, čo sme vám vlastne chceli v tejto celej epizóde povedať. Je to vlastne list Kolosanom, 3. kapitola. Ak ste teda boli spolu s Kristom vzkriesení, hľadajte to, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Myslíte na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Lebo ste umreli a váš život je skrytý s Kristom v Bohu. Keď sa zjaví Kristus, váš život, vtedy sa aj vy spolu s ním zjavíte v sláve. Umrtvujte teda to, čo je vo vašich údoch pozemské. Smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadostivosť a lakomstvo, ktoré je modloslužbou. Tieto veci prichádza Boží hnev na neposlušných synov. Kedysi ste sa v tom aj vy pohybovali a žili. Teraz však vy zhoďte zo seba všetko. Hnev, rozhorčenie, zlobu, rúhanie, necudné reči zo svojich úst. Neluhajte si navzájom, keď ste už vyzlietli starého človeka s jeho skutkami a obliekli ste si nového, ktorý sa obnovuje, aby nadobudol poznanie podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril. Potom už nie je ani Grék, ani Žid, ani obriezka, ani neobriezka, ani barbar, ani skýt, ani otrok, ani slobodný, ale všetko vo všetkých je Kristus. Ako vyvolaný Boží, svätý a milovaný, obložte si milosrdný súcit, dobrotivosť, pokoru, miernosť, trpezlivosť. Navzájom sa snažte, vnášajte sa a odpúšťajte si. Najmä, ak by mal niekto niečo proti niekomu. Ako Pán odpustil vám, tak aj vy odpúšťajte druhým. Nadovšetko sa však odejte láskou, ktorá je zväzkom dokonalosti. A pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach, veď preň ste boli povolaní v jednom tele. A buďte vďační. Kristovo slovo nech vo vás prebýva bohato. Vo všetkej múdrosti sa navzájom učte a pomáhajte a vďačne spievajte vo svojich srdciach Bohu žalmy, hymny, duchovné piesne. A všetko, čo konáte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze neho ďakujte Bohu Otcovi. Wow. Ešte mi k tomu napadlo, ak tam bol presne, že spievajte Bohu, chválte ho a tak. Že ako keby my sme im teraz povedali, že my sme zistili, že máme počúvať sekulárnu hudbu a teraz vieš súťaž, že ale my nechceme počúvať proste, že celý deň náš Pán král, vieš, ale že ale naozaj je to oblasť, ktorá si akože dosť ide bomby. Akože kresťanská hudba si dosť ide bomby, či už je to rap, či už je to slovenský rap, či už je to zahraničný rap naozaj, alebo viete, že ja som napríklad mala strašne rada hip-hop a mi to akože veľmi, veľmi to mi robilo problémy teraz pustiť slovenský hip-hop. A že naozaj je tu veľa náhrad a že fakt to nie je o tom, že teraz tam celý 3 minúty tam spievajú Ježiš, chápeš, že naozaj je veľa náhrad, aj chválové piesne, ale aj piesne, ktoré vôbec neznejú, že sú kresťanské. A asi pri nich, že wow, môžeme sa teraz pomodliť teraz. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, ja ťa chcem poprosiť za všetkých týchto ľudí, ktorí počúvajú teraz nás dve, aby si naozaj žehnal do ich dňa, aby si im ukázal v živote tie oblasti, ktoré im bránia v tom, aby sa priblížili bližšie k tebe a aby si im otvoril srdce tvojej zmene a tvojej láske. Amen. Amen. Pane, tak naozaj vylievaj na nich svoju lásku a ich tak láskavo preveď všetkými ich oblastiami, ktorých sa my potrebujeme púšťať, aby si ty mohol v nás rásť.
v ktorým oblasti my musíme umierať, aby si ty mohol rásť. Tak ťa prosím, Pani, tak náraj do svojej predrahej krvi aj lásky a aby sme stále viac žili na tvoj obraz. Aby sme stále viac žiarili tvojou žiarou. Amen. Amen. Tak sa majte. Čaute.